Ahojte priatelia, vítajte naspäť u nás. Ahoj Ňufko. Ahoj. Čau. Čau Steli. Dobrý deň. Náš deň začína hneď návštevou pani doktorky Kožnej, pretože sa idú kontrolovať znamienka. A takto nejako to u mňa vyzerá, keď ideme ku Kožnej. Pozerajte. A takto to ja mám, takáto som ja chytená, že keď ideme k doktorke a hlavne ku Kožnej, tak ja mám takú paniku, keď tam sedíme, že tam proste niečo lapíme. Takže keď odtiaľ odchádzame, sa celý vyčistíme a hlavne prezliekam gate a stelku celú. Takže takto máme nachystané na dnešný deň dve sady oblečenia. Jedno k doktorke, druhé potom na von. Ako bolo u pani doktorky? Áno. Aká ona je, povedz? Milá. Veľmi milá. Si napálený? Som napálený, ale na služby. Na služby jedného operátora, nie telefónneho, ale telekomunikačného, tak. Lebo mu povedali, že stačí, keď donesie nejaké zariadenia. No, rušil som jednu službu a chcel som si nechať len inú službu a povedali mi, že len doneste len tie zariadenia z tej služby, ktorá už končí, tak som donesol a pani povedala, že musím doniesť aj to ďalšie zariadenie, lebo tú službu ďalšiu, ktorú si chcem nechať, pôjde na nové variabilný symbol a tam dostanem nové zariadenie. Takže keď som vypovedal zmluvu, pani mi povedala zlé informácie a teraz som sa tam zase zbytočne preháňal. Proste klasika, idete niečo vybaviť a musíte to urobiť na 4 krát. A ja budem aj menovať už tieto všetky nepodarky, čo sa dejú. Už nebudem si dávať servítku pre dubu. UPC bro. Keď už sme boli v Petržalke, tak sme sa zastavili v akcióne, pretože ja som potrebovala tam niečo pozrieť. Nakoniec som to aj našla, tieto plastové také sáčky. Poriadne by stali oveľa viacej, ale aspoň také, no v rámci budžetu. A mali tam presne toto, čo potrebujem. A to je taká úplne tenúmka pinzetka s takouto tenkou špičkou. Potom som skúsila tento pilník, lebo si nechávam tie dlhšie nechty. A ja som zvyknutá na kovový, ale chcela som vyskúšať aj takýto, meký, penový. Ten poznáš. Potom tam mali guášu za euro, takže som na to dosť vedavá. Píšu, že to je 100% jade, ale teda nefrit, ale či to tak bude, to neviem. Ale hlavne to potrebujem na masáž, lebo ja mám taký ten valček, ale chcela som vyskúšať práve aj tú guášu na trošku inú masáž tej tváre. Ňufko tam objavil tieto obrovské tortily na zdravie, je to pravda. Sú to tie 30 cm, tie naše obľúbené veľké. Tie na pizzu. Áno. A stoja tu o euro menej ako v iných reťazcoch. A boli sme zvedaví na chuť, tak sme zobrali jedno. A sme robili experiment, lebo minule sme kúpili tieto z Teska a bolo ich tam nie 6, ale 7, bolo je to viac. A majú aj výbornú chuť. Dobre chutili. Väčšinou sme kúpovali tie Dijo. Sme vám odporúčali tie Dijo. No odporúčali, to boli jediné, ktoré sme poznali. Áno. A potom som objavil v Tesku a super nás prekvapili, takže asi teraz ich presúvame na prvé miesto preto Dijo a sme zvedaví na tieto z Actionu. To bude podľa mňa taký low cost. My tak radi skúšame, ste si mohli všimnúť. No a pera, to sa vždycky zíde, lebo u nás pera miznú závratnou rýchlosťou. A ešte keď už sme tam boli, tak som tam našla túto vecičku. Je to proste taká mini peňaženovočka na zips a na karty. Presne toto som hľadala, lebo do malých kabeliek nemusím si to stále presúvať. Tuto len strčím karty, peniaze a idem. Takže toto som veľmi rada za toto. A ešte sme kúpili Sovke jej obľúbenú kosť. Vlastne je to jediná, ktorú má rada. A ten hrášok čo? Kto to povie, ten hrášok? Tatino? Ja nie, to je tvoj hrášok. Potrebovali by sme nové matrace. Toľko toho, čo by sme potrebovali. Ale prečo by sme potrebovali iné matrace? Lebo tie sú pružinové a sa na to posadíš a sa prepadneš do hlbokej tmy. A tento sú dobré, lebo sú tvrdé a zostávajú, držia tvár. A teraz povedz, že teraz čo sme došli pozerať? Môj stolík a stoličku do izby. A čo sa ti zatiaľ páči? Z
veľké sa ľúbi táto rúžová stolička, ale máme pocit, no, máme pocit, že to už pre ňu by bolo moc maličké. No, veru. A zase táto. Táto je zase strašne tvrdá. Táto je tiež malá a táto je taká vyššia, ale tam je otrasný ten spodok zase. A ty si mi teraz povedala pred chvíľou, že by si chcela aj také, čo majú operadlo na ruky? Takéto. Takéto? Stoli hovorí, že by chcela takéto s operadlom na ruky. Dobre. Uh-huh. A skús tu si sadnúť. Daj sa úplne dozadu a opri sa. Dobre, nie? Trošku toto nízke. Tak ale tam sa nebudeš opierať, veď pekne na tom budeš len sedieť. A tie písacie stoly, tak v tých sa už vôbec nevyznám, že čo by jej bolo najlepšie. Neviem, no. My sme pozerali dávnejšie tento, ale ten už mi tiež príde taký malý. A hlavne pri týchto sa mi nepáči to, že tu majú vždycky len jeden ten šuflík a tu sú potom poličky. Myslím, že šuflíky sú oveľa lepšie. Možno, že to nakoniec vymyslíme tak, že kúpime tie Alex. Myslím, že sa to volá Alex, áno. Alex, tieto šuflíky, čo máme aj my v obývačke. S tým sme totálne spokojní. Počkaj, hneď som tam. S tým sme úplne spokojní, to by som si kľudne ešte kúpila aj ďalšie. A dáme jej hore proste tú dosku, lebo príde mi to najrozumnejšie, najpraktickejšie. Viete, že my máme doma veľa vecí z tejto série Hemnes. A toto čo som? Aha, poškriabaná odalanka, pozrite celá. A tento sa mi veľmi páči, len toto mi to už strašne špatí, táto diera. Viem, že to je na káble, ale vyzerá to tak čudne. Čo ste objavili? Toto táto objavila. Že sa to dá dvíhať? A to môžete? Áno. No presne, pre vás. Len načúmenie do obrazovky, že? Takže keby ste chceli dvíhať si stolík... Dá sa. Tak dá sa. Ukáž, ako to ide najvyššie. Nevypadnete? Než to budeme zbierať zo zeme počítače. Na stojáka do firmy, keď aha, niečo sa rieši. Toto je poriadne vysoké. Našla som Hemnes stolík. Jaký písací? Mhm. To sa dá takto presúvať. Aha. No teraz sme našli, že stôl Hauga. Ten sa je celkom ľúbi. Mne by sa hrozne ľúbil tento. Ale aj hore majú v tej našej takej farbe. Ale strašne nám vadí tá diera, čo tam je. Dneska ma strašne serieš. Áno, presne tak, toto je, áno. Takto sa tvári furt na všetko, dneska len frfle, odkedy vstal ráno. Odvtedy frfle, ak zbadal to hovno zase v tej obývačke tam na sránvo, tak odvtedy ide jak drak, všetko je zlé. Ráno kamionisti, či traktoristi, či kiofra sa tam zablokovali cestu. Keby sme išli o sekundu neskôr, tak už sa nedostaneme. Musím ísť natankovať, nestíham. Tam sa nedá parkovať, tam ja nejdem. Na čo musím sa zase tuto točiť? Tam mi to zase nezobrali, tam ma vúpi, si ma nasrali. Tuto zase musím zase parkovať. Buďte pripravení, lebo hore bude veľká rada. Bolo 11 hodín a on už vedel, že bude tam veľká rada hore v tom onom. Nie, nejdem ja do žiadneho Urbána, že ja nebudeme nič skúšať, žiadne novinky, lebo tam je nastojáka. A ja keď som bol malý chlapec, mňa to rozčulovalo, tam ja nebudem tam ja chodiť. Tam radšej do tej IKEA, ale buďte pripravení, lebo tam bude riadna rada. Jaj. No a potom ešte, čo som si dovolila, o 10.40 som dala dieťaťu kúsok koláča, lebo už bola hladná na 10. No ježiš, a za to, že nezjedla obed v bežnom čase za minútu 30, ale za 5 minút, tak už bol problém, lebo už som jej dala koláč. Čo sa ty mi do toho vôbec montuješ? Ty sa o ňu staráš, ja sa o ňu starám 6 rokov. Ja som si ju vynosila 10 mesiacov, ja som si ju porodila 20 hodín a ty mi tu budeš skákať do toho, že ja som jej jeden koláč dala krúci špagát. Stihla som to za minútu 36 všetko povedať. Ale aspoň tá jedna správa prišla.
Áno, ale ešte povieme toto, že vidíte, jak to ľudia majú zaondené, že on je svetožiara nad hlavou, krásny, milý, dobrý princ na bielom koni, popri tom, keby ste s týmto kokotkom mali žiť niekedy, tak by ste sa radšej obesili, jak toto. To je hrozné niekedy. Jak on dokáže frflať, tak to je hrozné. Povedz, že to není tak. Ja dosť frflem, ale dneska nie. Iba... Že už natankujem dneska, no toto není možné, že nie dneska, no práve dneska, od toho ranného hovna až po teraz, po ten koláč, no išiel si jak drak. Ja som naražal na tú správu, čo mám prísať. Dobrá správa dnešného dňa. Ale ešte nepovieme. Nie? No, až kým to necinkne. Dobre. Lebo oni môžu, vieš, tajne dobre, sledovať. Dobre. Však neboli by prví ani poslední. Máme tu zopár takých tajných umelcov, čo sem doliezajú len, aby špiclovali a potom robia za chrbtom kadejaké machinácie. No zlí si bol jak čert. Ale čo, veď len ma nahnevali traktoristi, to poprvé. Ale keby sme išli o 2 minúty neskôr, už sa nedostaneme cez ten krúž. No, boh, zaplať, že sme išli, lebo to by som viete čo, až do júla by som o tom počúvala. Potom čo sa dialo? Potom ma nás napálili v tom UPC. Mm-hmm. Ďalšie, ty si chcel ísť u Orbána. Mm-hmm. Proste... Niečo nové vyskúšať. To musíme ísť, ale hovorím, že bez dieťaťa vyskúšať, jak mm-hmm. to je. Dieťa by menej frflalo, jak ty, ty chujko. A potom čo, už nič viac, už len som povedal, že koláč je zle. Nie, to si nepovedal, to si toto robil. No, trebalo jej dávať koláč. A takto si tam bol. Kúkam na ňoho, že pardon, to sa so mnou rozprávate, pane. Ukončí už tento vstup, trvá už vyše 5 minút. Vyše? Vyše 5 minút, ale to nevadí. Aspoň sa zasmejú trošku. Dúfam, že viete, že to je trošku nadsázka. Nadnesené. Ale samozrejme nasral ma. To platí. Hlásenie z bratislavskej IKEA už opäť majú, no myslela som, že aspoň ukážeme si to, už opäť majú tento fantastický, najsamlejší vegetariánsky pároček s cibulkou a s kapustičkou na vrchu. Je to smažená cibulka a je naozaj nadúpaný, je tak. Mali sme taký ten kuponík. Tak sme ho boli využiť. Stelka vypečiatkovala. Áno. Za návštevu v kútiku. Ten je fantastický. Ďakujem. Ja predpokladám, že teraz toho veľa neuvidíte, lebo začína pršať, je strašne zamračenvo, ale aspoň to skúsim. Každý piatok, teraz až niekedy do leta, bude šťastný piatok. Čo znamená, že budete mať tam nejaké zľavy na vybrané jedlá aj doplnky. Doteraz. It's time to say goodbye. Don't leave me alone. Stay for the night. I need you tonight. Mitikati. Mitikati, idete? Ideme. Na baletku. Na baletku.